Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Ľudový Ščevko, publicista, novinár, redaktor, spisovateľ, je dnes hosťom relácie na ZVTV Dialogov. Vítaj v štúdiu, my sme dávni kolegovia, musím sa pochváliť, že sú to roky, rokuce. Kedy ešte televízia bola televíziou? Áno, keď sme robili klub mladých a iné veci publicistické, ty sa držíš tej publicistiky takmer celý život, ale momentálne som sa dozvedela, že si vydal 4 knihy. A keď hovorím, že som sa dozvedela a ja sa dosť zaujímam o tieto veci, tak to znamená, že nejakú veľkú slávu ti u nás a publicitu nerobia. Myslím si, že ani mne nejde o slávu, ale človeka vždy nejakým spôsobom inšpiruje to, čo sa momentálne deje. V tom slova, zlom slova zmysle často, pretože ja sa na veci som zvyknutý pozerať sa kriticky a podľa toho aj píšem. No, takže áno, vznikli tie prvé knižočky, boli v spolupráci s ďalšími novinármi, aj keď teda podstatnú časť som tam písal ja, ale to nie povedz je názvy. Tak Vojna v tieni Majdanu. To prvé 3 roky po Majdane, teda myslí sa ukrajinské, čo všetko sa deje. Revolúcia farebná ukrajinská. Takzvaná farebná revolúcia na Ukrajine. Všetko to, čo sa tam udialo, čo teda vieme, ako sa to stalo, aký zástoj tam mala pani Nulandová, štátna tajomníčka ministerstva zahraničných vecí, kedy rozdávala tam koláčiky. A to ale nie je dôležité, ale dôležité je to, čo všetko sa teda tam odohralo. Nástup fašizmu, pretože ináč sa to nedalo nazvať. No, to sú veci, ktoré u nás sa takto o nich nepísalo. Hej. Keď sa spýtate pána Mikloša, tak on tieto veci poprie, že to tak nie je. No ale čo si pán Mikloš myslí, to nie je dôležité. To nech si píše, povedzme. Pravda je iná. Pravda je iná. No a potom tá druhá knižočka bola Prepisovači dejín. Pretože prepisujú sa dejiny, to je najmä záležitosť posledných rokov. Po druhej svetovej vojne bolo jasné, že vojnu vyhrali spojenci na čele so vtedajším sovietským zväzom. Dneska to už tak celkom nie je. Už Rusi sú len akýsi prílepok. Áno, a dokonca v Amerike celkom na slovo za tí historici píšu o tom, že teda ako zvíťazili Američania. Hej. Aj my sa pomaly dozvedáme, že na Slavine neležia ruskí vojaci, ale isté, že v podstate isté sú to Američania. No takže jednoducho mapovanie týchto názorov, ktoré sú v západnej Európe, ktoré už aj prenikajú k nám, ako sa to odrazilo všetko napríklad v Čechách, odstraňovanie pamätníkov svoch, robí sa to aj v Poľsku, už ako neexistujú osloboditelia, tí, ktorí my považujeme a mali by sme považovať za osloboditeľov. Takže toto, no. Ale takže história hovorí o tom, že tie dejiny sa vždy, víťazi vždy prepísali. Teší ma to, že tie knižočky sa preložili do češtiny, že sa predávajú. Našiel som ich na najväčšom knihkupectve v Prahe. Ja ťa poprosím, tie hodinky si daj dole, lebo vždy s nimi púchneš. Ja gestikulujem. Tak sa vrátime k tomu, že teší ťa, že sa predávajú v Čechách, ale ty si aj cenu dostal v Čechách u nás. Cenu nezávislej žurnalistiky, asociácie nezávislej žurnalistiky, Krameriová cena, bolo to za rok 2020, okrem toho bol aj spisovateľ Murín a môj kolega, dobrý a známy, Ľubo Huďo. Takže boli sme traja zo Slovenska, štyria z Čiech, ktorí
Oni to proste dávajú, oni majú prehľad, čo sa aj na Slovensku deje. Tak, áno, predpokladám, že Kramerius musel byť nejaký nezávislý publicista. Áno, áno, dá sa povedať zakladateľ českej žurnalistiky, ktorý umrel v chudobe, ako každý nezávislý žurnalista. Umrie v chudobe, takže to sa prihodilo aj tomuto Krameriovi a preto sa táto cena udeľuje. No, je ťažké robiť takúto, to je v podstate dokumentárna tvorba. Dá sa to tak povedať. Dokonca, áno, keď literatúra faktu, pretože vychádzam z faktov. Nie sú to nejaké veci ako len teda komentáre, ale vychádzam z faktografie. A takisto aj v tej poslednej knižočke Byť kajúcnikom sa oplatí, áno. To je faktografia. Faktografia, samozrejme, ale v logickej náväznosti, ako vyplýva jedna vec z druhej. Knižočka nenápadná, malá, lebo všetky knihy, dobré knižky sú nenápadné. Nikde nemá peniaze, samozrejme, nemôžem ísť. Áno. No a vznikala asi 7 mesiacov. Každý týždeň jedna kapitola, tak ako sa vyvíjali veci. Ale musel si sa s tými spismi oboznámiť. Isteže. A to je tá právnická ťažká reč. Áno. Je to pravda. Musel som sa prehrísť cez to. No ale by sme si povedali, prečo kajúcnik. Lebo u nás sa slovo kajúcnik v hantírke, v právnickej hantírke, ako si zaužívalo. Dokonca v judikátoch sa používa, že kajúcnik. No, inde, všade je to, ale napokon aj u nás je to spolupracujúci svedok. Áno, človek, ktorý je ochotný vypovedať, no v našom prípade ani nie tak ochotný, ako skôr donútený. Skôr donútený a rôznymi metódami. No a o tom to je. Prirodzene o tých... Aj tie metódy, ktorými sú prinútení, sa tam rozoberajú? Áno, presne o to tu ide. Tak to je veľmi zlé čítanie. Teda nemyslím, že zlé čítanie, ale že... To nepôsobí na človeka dobre, že takýmto spôsobom na 21. storočí ešte je možno proste. To je veľmi zvláštne, pretože áno, spolupracujúci svedok, nie je to nič nového. To existovalo povedzme aj v 12. storočí v Anglicku. Hej. Ale to je anglické právo, to je Amerika má takéto ale právo. Aj Amerika, aj ale Američania, my len rímske. Áno. Ale samozrejme. Tak my sme dediči toho rímskeho práva, takže áno, je to vo mnohých iných krajinách. Lenže pozor. Kajúcnik to je veľmi, veľmi ožehavý, no to je nesprávne slovo, veľmi, veľmi chulostivý prípad, pretože nestačí len svedectvo takzvaného spolupracujúceho svedka, lebo ten spolupracujúci svedok môže mať rôzny motív, prečo svedčí tak, ako svedčí. Môže v tom byť pomsta, môže tam byť vyslovene donútenie, pretože on sa tým vyviní, ako sa, to je tiež také slovo právnické, vyviní tým, že svedčí na niekoho. Či na svojho kolegu, ale najčastejšie na svojho šéfa. Pod silným nátlakom. Áno, pod istým nátlakom. No samozrejme, že aj pod nátlakom. A ešte to som chcel povedať, že Štrasburský súd, hej, Európsky súd pre ľudské práva veľmi vystriha pred týmto. Slovenská republika už prehrala niekoľko takýchto súdnych prípadov práve preto, že sa bral kajúcnik, teda spolupracujúci svedok, ako sväté písmo. Čo? To je bohužiaľ metóda, musím to tak povedať, ako si to myslím, ten bod zlomu, kedy sa stal kajúcnik tou métou, vôbec proti nemu sa nedá nič namietať, keď sa stal špeciálnym prokurátor Daniel Lipšic. Daniel Lipšic je vlastne autorom v 2003. tohoto spolupracujúceho svedka. No a keď sa stal špeciálnym prokurátorom, tak on si to natoľko osvojil, že teda a on dokonca aj hovoril v denníku N, mal interview o tom, že spolupracujúceho svedka on nebude spochybňovať, lebo na 99%,
asi tak, ja to parafrázujem, majú títo ľudia pravdu. No, ukázalo sa, že to pravda nie je. Príkladom boli napríklad svedkovia, tí traja mafiáni, hej, hrubokrky. Prvý bol Demeter, druhý bol Peter Petrov alias Tiger, potom bol tam Zeman alias Zemák alebo Bandurka. Oni mali aj takéto... No tak toto boli tí svedkovia, ktorí preto, aby sa im znížil trest, alebo dokonca iba aby dostali podmienky. Áno. Lebo napokon toto sa im aj sľubovalo, hej? Tak prečo by on nesvedčil, ako len chce? No, ukázalo sa, samozrejme, že klamali, že to nie je pravda. Len dôležité je to, na čo sa zabudlo, že nestačí ani jeden, ani výpoveď jedného takéhoto spolupracujúceho svedka, ani dvoch. Ale musí sa jednoducho overovať všetko toto. Musia byť nejaké dôkazné materiály, listinné dôkazy a tak ďalej. No keď toto nie je splnené, tak pardon.